kamarátov to stačí, nie? No, ty už. Oj, to ide len. More, to jak voda. To nie je píš. Ale netrpá. A daj nám 15 minút. No, to bolo to myslím. Vypij to tu policaj skurvený. No, ešte to dá rodičom, rodičia rošia a dá zvláštnym párkom. Usadni do auta. A už nie si na verejnom. Tak ten policaj natočí, než jak cigánov toto. Jak malinovku. Zdravo, ľudia. Jo. Koľko sme išli? Nie, dávam to nakrát, lebo sa šmika. Nás ga dám do stredu. Držal som ťa. Poznáme ťa tvoje držanie. Čo robíš? Sa prichlapneš, no. Nie, ideš pán.